Поменше відбуває там прийду. Thank you.
Príjemné, slnečné, teplé a požehnané nedeľné popoludne, milí priatelia, vážené panie, vážení páni, drahí hostia. Dovolte mi, aby som vás privítal na druhom dni 18. ročníka folklórnych slávností pod Kráľovou holou, tu v Liptovskej tepličke. Ale aby som ja veľa nerozprával, pozvem sem na javisko k sebe starostu obce Liptovská teplička, pána Slavomíra Kopáča, aby si svojich hostí a svojich priateľov privítal, pretože je najkompetentnejšia osoba. Nech sa páči. Ďakujem, pán moderátor. Tak milé dámy, vážení páni, milovníci folklóru, milí tepličania, ja tak, ako už povedal pán moderátor, tiež vás vítam na druhom dni folklórnej slávnosti pod Kráľovou holou, už dnes 18. ročníka. Keďže je to taká milá povinnosť pozdraviť a uvítať priateľov a predovšetkým vzácnych hostí, pozerám na krásnu dámu, ktorá sedí tu na hneď vpredu. Takže vítam medzi nami poslankyňu Národnej rady Slovenskej republiky za obyčajných ľudí a nezávislých osobností pani Mezenskú. Vítam medzi nami mojich kolegov, predovšetkým Stanislava Kubanského, starostu obce Šuňava a zároveň aj poslanca Prešovského samosprávneho kraja. Ďalším milým kolegom je tu starosta z obce Kravany, Martin Vitkaj. Máme tu medzi nami aj starostu z Poráča, Peťa Volčka, kde sa nám skrýva? Tam je. A rád by som aj uvítal hostí, ktorých tu máme. Sú to predovšetkým hostia z Maďarska. Je tu pani Lívia Berčeň-Ošvart, ktorá zastupuje delegáciu z obce Kazár. Taktiež hostí z poľskej obce Vososina Dolná, pána Golonku Vujta. A medzi ďalšou partnerskou obcov je tu Holová sila, starosta obce, Veľký Berezný, Ukrajina, Bogdan Kirulík. Pozerám tak do hľadiska, náš pán farár sa usmieva, tvári sa, že tu nie je, ale vítam aj jeho medzi nami, samozrejme aj pána farára, duchovného otca z Spiského Bystrého a z Hranovnice. Na záver som si nechal veľmi vzácneho hostia, veľmi úspešného muža v podnikaní, ktorý podľa mňa je tým vzácny, že počas podnikania pochopil, že má morálnu povinnosť aj pomáhať a v podstate vrátiť životu to, čo mu dal. Je to človek, ktorý pomáha ľuďom, ktorí sú v núdzi, ktorí trpia rakovinou alebo inou zákernou chorobou a v dôsledku tejto choroby sa dostali do veľmi zlej finančnej situácie. Myslím si, že mnohí z vás už toho, čo rozprávam, asi viete, o koho sa jedná. Ide o pána, ktorý je spoluzakladateľom nadácie Dobrý anjel. Vítam teda medzi nami pána Andreja Kisku. Pán Kiska, ďakujem, že ste prijali pozvanie a že môžeme aj touto formou pomáhať nadácii Dobrý anjel. Myslím, že už len taká milá povinnosť. Máme krásny slnečný deň. Pán moderátor, je tu priestor pre vás. Príjemný deň prajem. Ďakujem veľmi pekne za krásne slová a krásne privítanie pánom starostom. Vás ostatných poprosím, aby ste sa obrátili dozadu a odišli z javiska preč, pretože